Momentálne nevyhovuje pravidlám jazdeckého športu, takže druhýkrát treba si zobrať kratší bičík, ale to sa samozrejme naučíš, keď budeš licenciu. Takže pozdrav sme dostali od Noémy Rákošiovej na koni Lionel, Koška-Horský, Lučenec. Joj! Ohľadom pravidiel, ohľadom toho bičíku ešte. Maximálna dĺžka bičíku je 75 cm. Ale venujeme sa už ďalšej dvojici. Noémy Rákošiová, Lionel, domáceho Koška-Horský, Lučenec. Noémy, 16 rokov, druhý ročník, gymnázium Tidakovo. Koňom sa venuje 3 roky, jazdí na tomto svojom koníkovi Lionelovi. Koník je to koník domáceho klubu, ktorý umožnil Noémy sa jazdecky vyvíjať, hoci súčasne ešte nejazdila. Nemá ešte licenciu, ale je jazda, hovorí o pomerne skúsenom jazdení. Každá chvíľa pri koňoch je pre mňa výnimočná, takže aj táto, keďže nesúťaží, tak tieto preteky sú jedni z prvých, ktoré absolvuje v živote na tomto 9-ročnom Valachovi Juliovi. Jej trenérkou je Lenka Kostková. Vzor v jazdení zatiaľ nemá, uznáva každého jazdca, ktorý niečo už dosiahol a koľko je. Takže plný počet 20 bodov sme zaznamenali pre Noémy Rákošiovú.